zradcovskú zmluvu o minimálne 11-ročnej prítomnosti amerických vojakov na letiskách v Sliači a v Kuchyni. Vysvetlite mi, na čo by tu teraz museli byť ostré jednotky NATO so svojimi zbraňami, ktoré budú mieriť. Hlas v Národnej rade túto zmluvu nepodporí, nech si hovorí hocikto, čo chce. Hlas podporí v parlamente prítomnosť vojsk, obranných vojsk Severoatlantickej aliancie. Hlas v Národnej rade túto zmluvu nepodporí. Hlas podporí. Hlas názor nemení. Nech si hovorí hocikto, čo chce. Slovensko chce otvoriť obrannú dohodu so Spojenými štátmi. To jasne, ideme to otvárať. Počkajte, my budeme rávne riešiť judikatúru. Dnes si americký vojak môže spáchať na Slovensku trestný čin a nemá žiadnu trestnoprávnu zodpovednosť. Takto si ich budú pamätať dejiny. Ako kolaborantov s cudzou veľmocou. Ako vlastizradcov. Nech si hovorí hocikto, čo chce. Teším sa, že sme úspešne sa priblížili k završeniu procesu, ktorý pred 6 rokmi odštartovala vláda, na čele ktorej som mal tú česť vtedy stáť. Hlas v Národnej rade túto zmluvu nepodporí. Tento večer je naozaj veľa o ďakovaní. 2/3 Slovákov odmieta amerických vojakov na našom území, no americkí agenti na Slovensku... Ja sa chcem na tomto mieste poďakovať aj vláde vedenej vtedy dnešným prezidentom Petrovi Pellegrinimu. Táto pozícia nie je ani slovenská, nie je ani európska, je to pozícia čisto proamerická. Vtedajšiemu ministrovi obrany pánovi Petrovi Gajdošovi, ale aj predsedovi vtedajšej koaličnej strany SNS Andrejovi Dankovi za to, že nie je jednoduché presadiť takýto projekt do života, nabrať odvahu, sú to veľmi ťažké rozhodnutia. Sú to vlastizradcovia. Sú to americkí agenti. Sú to primitívy, nevzdelanci a hlupáci. A nakoniec sa dnes ukazuje toto rozhodnutie ako veľmi správne a podpis zmluvy absolútne na mieste. O tej zradcovskej zmluve o amerických základniach. Nezmyselnej zradcovskej zmluvy o amerických základniach v Sliači a Kuchyni, túto zradcovskú zmluvu o minimálne 11-ročnej prítomnosti amerických vojakov na letiskách v Sliači a v Kuchyni. Podpis zmluvy. Zradcovskú zmluvu. Dobrý večer. The process for Slovakia to acquire F-16s began in 2018, and it is fitting that President Pellegrini is with us today, as it was his signature on those contracts that started the journey that brought us to today's celebration. Proces nákupu týchto dvoch lietadiel začal v roku 2018. Ústava Slovenskej republiky vám nedáva právo zastupovať americké záujmy. Keď pán Pellegrini bol predseda vlády a je len úplne správne, že on podpisoval zmluvy a že dnes je tu s nami ako prezident. Je to pozícia čisto proamerická. I must almost commend and applaud the efforts of then and of course current Prime Minister Fico, under whom much of the negotiations took place. A samozrejme, že aj veľká miera uznania patrí vtedajšiemu aj terajšiemu predsedovi vládovi Robertovi Ficovi, ktorý veľmi významnou mierou prispel pri rokovaniach.